Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Predo mnou je Duos F20. Fantastický e-bike, plný fantastický feature, o ktorých vám chcem práve v tomto technickom videu povedať. Máme tu zaujímavú funkciu ako je Intuitive Unlock, potom GPS, lokalizáciu zariadenia. Ukážem vám, ako odblokovať maximálnu rýchlosť na tomto bicykli, aj to, ako nastaviť tempomat. Myslím si, že pre záujemcov o tento bicykel, ako aj záujemcov a majiteľov nových bicyklov od Duosu, ako je Duos N26 a E26, sa toto video bude náramne hodiť, takže sledujte. Duos F20 má fantastické featurey. Jednou z nich je Intuitive Unlock. Stačí, že mám telefón takto blízko bicykla, tu sa mi zobrazí ikonka na displeji a ja takto jednoducho zapnem bicykel. Žiaden PIN kód, žiadne heslo, žiaden NFC karta, nič. To je fantastická vec. Druhou výbornou featureou je GPS lokalizácia bicykla, ktorá vlastne funguje tak, že máme tam vo vnútri čínsku SIM kartu, ktorá funguje na čínsky dataplán, ktorý si budete vedieť v Duos aplikácii obnoviť, ak vám vyprší alebo ak sa minú dáta, a v reálnom čase sledujete, kde je váš bicykel. Je to fantastické aj kvôli tomu, že ak by ste boli niekde v lese a neviete, kde ste zaparkovali bicykel, tak ho nájdete, aj keď je vypnutý. Druhou vecou je to, že ak by vám bicykel ukradli, tak vy ho viete takýmto spôsobom vystupovať. Skúšal som to niekoľkokrát vo vypnutom stave, keď bicykel nebol pri mne, ale bol úplne niekde inde a funguje to celkom dobre. Zaujímavou funkciou môže byť aj záznam jazd. Po kliknutí na záznamy sa vám ukážu všetky jazdy, ktoré ste s bicyklom absolvovali. Na nešťastie som si všetky jazdy omylom vymazal, ale takto si viete relatívne presne pozrieť, kde všade ste boli, vrátane priemernej rýchlosti a podobne. Zaujímavá ma aj funkcia geofacing, čo by v praxi malo znamenať, že ak by sa pokúsil niekto ukradnúť bicykel z miesta poslednej polohy, tak by majiteľovi mala prísť notifikácia, ale zatiaľ to nefunguje. Možno v budúcnosti príde nejaký softwarový update, nuž uvidíme. Prebehneme si ale P-nastavenia, do ktorých sa dostaneme s tlačením naraz tlačidiel plus a mínus, kde P1 je nastavenie svietivosti, P2 predstavuje nastavenie jednotiek, buď kilometre za hodinu alebo míle za hodinu. P4 znamená automatické vypnutie bicykla s rozsahom od 0 do 60 minút. P5 predstavuje počet asistenčných režimov, buď môžeme mať 3 alebo 5 asistenčných režimov. P6 znamená nastavenie priemeru kolesa. Ak chcete mať rýchlosť presne podľa GPS, toto nastavenie vám pomôže. Nasledujúce nastavenie je na vašu vlastnú zodpovednosť. Odblokovanie rýchlosti nemusí byť vo vašej krajine dovolené. P8 predstavuje odblokovanie maximálnej rýchlosti, ktorá môže byť až do 45 km za hodinu. Ak to chcete mať odblokované, tak to nastavenie musí byť na hodnote 67. Keď to vrátim naspäť na 25, e-bike na plyn aj s pedálovaním pôjde maximálne 25 km za hodinu. P9 a nastavenie rozjazdu z miesta. Buď mi ten plyn bude fungovať z miesta, alebo musím najskôr začať pedálovať. P10 znamená režim jazdy. Buď bude fungovať iba plyn, alebo iba pedálovanie, alebo oboje. P11 reprezentuje citlivosť pás senzora, čiže ako rýchlo má zaberať motor po zašliapnutí do pedálov. P12 je zase síla počiatočnej akcelerácie, ale keď som posledné dve nastavenia testoval, nemal som pocit, že by sa citlivosť alebo akcelerácia menila. P13 až P16 sú nastavenia, ktoré by sme veľmi meniť nemali. P17 je nastavenie tempomatu. Je dobré, že to funguje. Toto je e-bike, na ktorom šliapať jednoducho nechcete. P18 znamená zobrazovanie reálnej rýchlosti. Ten rozsah sa môže meniť od 50 do 150%. P19 je zahrnutie režimu 0, respektíve zahrnutie analogového režimu. Pri 0 ti jednoducho motor pomáhať nebude. Vďaka nastaveniu P21 si môžete nastaviť Bluetooth domykanie bicykla, čo je parádna feature. P23 je nastavenie hesla. Ak nechcete, aby vás to otravilo, tak to vypnete. A teraz môžem zadať to, čo chcem. Mimochodom, pôvodné heslo sú 4 nuly a ja si to tu teraz aj tak nastavím. A je to. A už len skontrolujem, či to naozaj funguje. No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k tomuto technickému videu z Duos F20. Ak máte nejaké otázky na tento e-bike alebo nejaký iný e-bike z ponuky Duosu, napíšte mi do komentára a ja budem veľmi rád, ak tomuto videu dáte like. Ak máte tu možnosť v YouTube aplikácii, môžete video aj vychváliť, za čo vám budem veľmi vďačný, a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. A vidíme sa pri ďalšom videu, možno že aj pri ďalšom technickom videu na nejakú inú tematiku. Majte sa krásne, čaute.